Ahojte, som fakt rada, že ste sa ku mne pridali na tejto ceste do sveta digitálnych financií. To je ako vyraziť na výlet, ale namiesto mapy máme blockchain a namiesto občerstvenia máme kryptopeňaženky. Ale nebojte sa, bude to zábava. Ešte než začneme, poďme si nastaviť pár základných pravidiel, aby nám to celé šlo ľahko, bezpečne a bez zbytočných turbulencií. Dobre? Takže poprvé, máme pred sebou 5 modulov. Každý z nich sa vám objaví ako samostatný príspevok. V každom vám pekne krok za krokom vysvetlím, čo a ako, a pridám aj praktické postupy, ktoré si môžete rovno vyskúšať. Žiadna nudná teória. Ideme na to priamo, pekne po našom. Po každom module máte priestor na otázky, v komentároch. Žiadna otázka nie je hlúpa. Fakt. Ak niečo nebude sedieť alebo bude treba niečo detailnejšie rozpitvať, určite sa k tomu vrátim a vysvetlím to tak, že aj vaša babička by si rozumela s kryptoúčtom. No dobre, možno teta. A teraz to dôležité. Tento kurz je vzdelávací. Učím vás, ako technológia funguje, ako používať nástroje a ako sa v tom všetkom nestratiť. Ale pozor, neponúkam finančné poradenstvo. Ja nehovorím, toto nakúp, alebo z tohto choď von. To sú vaše rozhodnutia, vaša zodpovednosť. Ja som ako ten sprievodca v múzeu. Ukážem vám všetko, čo stojí za pozornosť, ale nekúpim vám obraz. Ak vás to zaujalo a chcete sa do toho pustiť, napíšte mi správu. Vysvetlím vám, čo všetko budete potrebovať na začiatok. A rozbehneme to spolu. Kým iní sledujú reality show, vy sa naučíte používať krypto a možno aj vyťahnete vlastné NFT. Kto vie? Teším sa na vás.